V 2023 si grécko-katolícka cirkev na Slovensku pripomína 15. výročie od reorganizácie tejto cirkvi a jej povýšenia na metropolitný stupeň. Grécko-katolíci na Slovensku si túto významnú udalosť pripomínali v dňoch 27. až 30. januára 2023. Sprievodný program osláv začal už v piatok 27. januára medzinárodnou vedeckou konferenciou, ktorá sa uskutočnila na pôde Grécko-katolíckej teologickej fakulty Prešovskej univerzity v Prešove a zakončený bol slávením svätej liturgie v gréckom jazyku, ktorej v pondelok 30. januára v katedrále svätého Jána Krstiteľa predsedal vladyka Manuel Nin, apoštolský exarchát Grécka. Kódex kanónov východných cirkví delí jednotlivé východné katolícke cirkvy do štyroch kategórií podľa stupňa úplnosti ich štruktúry. Na najvyššom stupni sú patriarchálne cirkvy, potom cirkvy väčšieho arcibiskupstva. Na treťom mieste sú metropolitné cirkvy sui juris a po nich nasledujú iné cirkvy sui juris. Grécko-katolícka cirkev na Slovensku sa do 30. januára 2008 nachádzala vo štvrtej kategórii. Struttura fondamentale delle chiese orientali è la sinodalità, il sistema sinodale. La metropolia vuol dire diverse eparchie che formano un sinodo. Diverse eparchie qui in Slovacchia sono diverse eparchie con la prima importante eparchia è questa di Prešov. Quindi formano la sinodalità, la metropolia vuol dire testimonia la sinodalità dei vescovi e delle chiese. Quindi questa è l'importanza di questa novità della chiesa, non soltanto non sono diocesi e eparchie isolate, ma sono chiese insieme con a capo la prima sede. In Oriente questo non è novità, è antichissima la tradizione delle chiese, non è una conferenza episcopale, perché il sinodo ha anche autorità. Il sinodo di una chiesa orientale ha una vera autorità, con a capo il protos è l'arcivescovo di Prešov. Do grécko-katolíckej metropolitnej cirkvi sui juris na Slovensku patrí Prešovská archieparchia, ktorá vznikla povýšením Prešovskej eparchie a zahŕňa územie Prešovského kraja. Košická eparchia, ktorá vznikla z Košického apoštolského exarchátu a je teritoriálne totožná s Košickým krajom. A novozriadená Bratislavská eparchia, ktorá vznikla vyčlenením z Prešovskej eparchie a pokrýva územie západného a stredného Slovenska. Za prvého grécko-katolíckeho prešovského arcibiskupa a metropolitu Svätý Otec vymenoval vtedajšieho prešovského eparchiálneho biskupa vladyku Jána Babiaka. Toto sa zrodilo teda vďaka dobrote Božej, ale samozrejme aj vďaka nunciovi Novackému, ktorý bol veľmi otvorený tejto myšlienke. Poviem, že prvý list oficiálny podpísal ešte aj vladyka Milan Chautur, ale potom som vlastne robil už len ja v tejto veci. Ale bolo pochopenie na každej strane, takže tak veľmi, dá sa povedať, ľahko sa to zrodilo. No, túžil som za tou metropoliou, ale netúžil som byť metropolitom. Toto som mu aj zdôrazňoval dvakrát alebo trikrát, že viete,
chcem, že by tá cirkev porastla, túžim potom, ale čo sa týka mňa ako metropolitu, nie. No, on povedal, že to nie je moja starosť, aby som sa o to nestaral. A jednoducho, že to zariadi Svätý Otec, no a tak to zariadil. Spomienky na tie dni sú veľmi milé. Bolo to také vzrušujúce. Nevedeli sme, alebo teda boli sme plní očakávania, čo to prinesie. Boli sme vďační Svätému Otcovi, cirkvi za toto povýšenie. No a samozrejme, že povinnosti sa ukázali postupne aj v živote cirkvi, aj v živote našej eparchie. Svätý Otec Benedikt XVI. Novým kanonickým usporiadaním grécko-katolíckej cirkvi na Slovensku završil 190-ročnú etapu histórie Prešovskej eparchie. Zároveň potvrdil viac ako 1100-ročnú históriu grécko-katolíkov na našom území, ktorá sa odvíjala od misie svätých slovanských apoštolov Cyrila a Metoda. And as you know, John Paul II, no, our holy Pope John Paul II, used to say, to repeat, that the Catholic Church has two lungs. No? One lung is the Latin lung, the other lung is the Greek Catholic. So this means that it's very important to breathe, no, with the two lungs, because unity in the Catholic Church is not uniformity. The unity in the Catholic Church is built through the different rites, the different tradition, which strengthen the unity. So that's why we do believe that it's very important the role that the Greek Catholic Church is really doing, not only in this region, but in all Slovakia, and I would say in mostly Central and Eastern Europe. Pred 15 rokmi, keď bola vyhlásená naša metropolia, tak som vlastne bol prítomný ako prekladateľ, sprevádzal som kardinála Sandriho, ale ako vonkajší pozorovateľ. Pre mňa to bolo veľmi krásne prežívanie týchto dní, pretože ako sa hovorí v písme, že ženichov priateľ sa teší. A možno keď by sme mohli nazvať našu cirkev nevestou, tak aj priateľ tej nevesty sa teší, že postúpila nejakým spôsobom a nejakým krokom vyššie. A pre mňa to boli dni naozaj plné zadzučenia z toho, že istý proces, pri ktorom som tak trošku, môžem povedať, spolupracoval, teda došiel do zdárneho zakončenia a naozaj naša cirkev našla svoje legitimné usporiadanie na tom najnižšom, ale už riadnom cirkevnoprávnom stupni. Takže boli to pre mňa dni plné radosti, o to viac, že som sa mohol len tešiť a nepadala mi z toho žiadna zodpovednosť. Takže to bolo o to príjemnejšie, o to krajšie. Súčasne to boli aj dni, keď bol vysvetený na biskupa môj spolužiak, priateľ Peter Rusnák, takže to bola ďalšia motivácia, ďalší dôvod radosti. Povýšenie grécko-katolíckej cirkvi na metropolitný stupeň pred 15 rokmi môžeme považovať za významnú métu i nový začiatok pre miestnu cirkev. Viedla k nej dlhá cesta utrpenia grécko-katolíckej cirkvi a jej veriacich, ktorí si zachovali svoju vernosť, obzvlášť v období náboženskej neslobody, znášajúc veľké utrpenie, prenasledovanie i mučeníctvo. Tá cirkev naozaj je nezmar, pretože od 50. roku do 68. roku do Dubčeka nebola, vlastne bola likvidovaná, zákon nebola zlikvidovaná, obnovila sa potom, trpela, vytrpela a neklakla, keď klakla, tak naozaj len s tým, že chcela trpieť a nechcela sa ničoho vzdať. A tak naozaj aj ten, dá sa povedať, komunizmus, ani v tomto času zase nová téma liberalizmu, progresivizmu, dajme tomu, že ešte prichádza tu. A ja verím, že táto cirkev je schopná vždy stálej obnovy, pretože naozaj bola vždy s Kristom spojená. A keď trpela, tak Kristus ju posilňoval. Pre nás katolíkov sú naozaj grekokatolíci pri tomto 15. výročí takým povzbudením, pretože naozaj akási hrdosť tam je. Nie je to pýcha, je to hrdosť. Jasná vec na to, čo bolo, čo teraz je. A ja myslím, že majú veľkú nádej, že ak budú verní Kristovi, a budú mať pred očami Krista, nie iba a zdá možno, že percentuálne čísla, ale že budú sa zamýšľať nad tým, jak od Krista prečerpať sílu pre svoje účinkovanie a pre svoj život, tak to bude veľké požehnanie. Si seguo un po la vita della Chiesa greco-cattolica in Slovacchia per interesse personale,
per la vita della Chiesa orientale cattolica d'Europa, ma anche per un fatto molto concreto, perché a Grecia, all'esarcato apostolico di cui sono vescovo, il vicario generale è un sacerdote di Preshov, padre Peter Fuccio, quindi questo mi vincola, mi lega molto alla vostra Chiesa. Dalla prima volta che sono venuto, che erano 2006 o 2007, per un'ordinazione a Košice, fino ad oggi, e ho l'impressione di una Chiesa molto viva e vivace, cioè una Chiesa che vive, che celebra i sacramenti, che annuncia il Vangelo di Gesù Cristo. È una Chiesa che, come tutte le Chiese, ha i suoi problemi sicuramente, ma anche, diciamo, grazie a Dio e alla forza dello Spirito Santo, una Chiesa che cresce, che annuncia il Vangelo e che cammina, e questa è una cosa molto, molto bella. Metropolitné zriadenie okrem iného umožňuje byť rovnocenným partnerom v spoločenskom i ekumenickom dialógu v našej krajine. Nebol to iba administratívny krok, ale znamená novú kvalitu života grécko-katolíckej cirkvi. Vytvorili sa lepšie podmienky pre pastoráciu a evangelizáciu a začali sa pripravovať zákonné normy pre partikulárne právo, ktoré nadobúdajú platnosť po odobrení Svätou stolicou. Io personalmente ero invitato a lavorare con i canonisti di questa chiesa e abbiamo lavorato. Hanno mandato a Roma il testo e siccome spesse volte Roma tarda molto perciò si aspetta ancora l'approvazione. Con un diritto particolare possiamo dire che può funzionare la Chiesa metropolitana, altrimenti senza un diritto particolare rimaniamo come prima. Quindi è importante che quanto prima avvenga questo diritto particolare, altrimenti non può funzionare una Chiesa metropolitana. Sì, bene la liturgia, bene i pranzi, ma non può funzionare come chiesa sui iuris metropolitana. Grécko-katolícka cirkev na Slovensku má podľa výsledkov sčítania obyvateľstva z roku 2021 spolu viac ako 218 tisíc veriacich. V porovnaní s posledným sčítaním obyvateľstva narástol počet veriacich o vyše 11 tisíc, čo znamená 5,5-percentný nárast. Z celkového počtu grécko-katolíkov na Slovensku žije v Prešovskej archieparchii viac ako 114 tisíc veriacich. Košická eparchia má cez 74 tisíc veriacich a v Bratislavskej eparchii sa prihlásilo ku grécko-katolíckému vierovyznaniu takmer 30 tisíc veriacich. Ja si myslím, že metropolia naša za tých 15 rokov postúpila veľmi dopredu. A mohli by sme tu hovoriť o tej materiálnej stránke, vybudovanie sanktuárií, chrámov, seminár, ktorý má dostatočný počet bohoslovcov, ale hlavne aj o to vedomie seba identity, ktorá sa prejavuje aj v takej väčšej seba dôvere. Možno aj vystupovanie našich biskupov alebo kňazov, že akési bývalé, možno v minulosti existujúce komplexy menej cennosti, dnes už sú dávno minulosťou, ale potom sú tu aj ďalšie prvky rozvoja. Rozvoj, ktorý sa nedá zachytiť štatisticky, ale ktorý práve vyplýva z tejto seba istoty, vyplývajúcej z toho, že vieme, kto sme, kam patríme, čo chceme, prečo sme tým, čím sme. Samozrejme, že nemôžeme povedať, že tento proces je už završený, on pokračuje ďalej a každá nová situácia vytvára aj nové očakávania, požiadavky. Napríklad teraz očakávame už konečne aj schválenie definitívne partikulárneho práva, čo bude ďalší míľnik v tej seba identifikácii východných cirkví. Pokračuje prehlbovanie liturgických našich reforiem alebo teda obnov a opäť to vyžaduje nejaký čas, kým sa stanú súčasťou nášho života. Hovoríme napríklad teraz o lepšom prežívaní veľkopostného obdobia s inými liturgickými sláveniami, nie Eucharistiou napríklad. Takže ten proces má každý rok a každé obdobie nejaké svoje nové tváre a nové výzvy. Môžeme zaželať našej cirkvi len to, aby bola stále verná sama sebe, bola verná svojej identite, cyrilometodskému odkazu, aby sme mohli budovať na
na tých základov, ktoré postavili naozaj naši apoštoli Cyril a Metod, ktorí postavili ale aj naši biskupi, mučeníci, predkovia generácie našich kňazov, veriacich, laikov, ktorí odovzdávali vieru ďalej, aby sme neboli posledným ohnívkom, ale jedným z ďalších ohnívek dlhej reťaze svedkov. Nech stále vydáva skutočne svedectvo to, na čom stojíme, na čom sme sa vlastne my tak identifikovali, a to je vernosť Svätému stolcu, Svätému Otcovi. Vytrpeli sme si za to, boli sme prenasledovaní a predsa naši ľudia, naše rodiny, naši kňazi preniesli cez tie roky utrpenia vieru a toto je, by som povedal, poslanie a pozvanie aj do budúcna. To vždycky pred nami bude táto úloha byť verný náuke cirkvi a byť verný Svätému stolcu. To continue este ar now with enthusiasm, with hope and with joy. Because this is what really let the church grow. We need Christians who are enthusiastic, Christians who they can be not very credible with their life. And indeed, we are very happy over the Greek Catholic Church in Slovakia, and I'm sure, and I will tell this through this television to all who will listen to us, please do continue keeping your tradition, being proud of your tradition and your Greek Catholic tradition, and also be enthusiastic in keeping your faith.